Prečo ona sa tak obrátila, že vieme, že čo sa tam stalo presne? Ja si myslím, že ona je tyrana, ona je bytá. Keď ste videli aj tam tej uputavke, on bol stále pri nej, aj jeho otec tam bol stále, oni ho nenechali ani minútu samu. To je ťažko, oni len útočia na nás, že my sme rasisti, ale veď my sme ho prijali, ja som ho prijala slušne, akože toto je len zamienka proste, že akože hej, my sme rasisti, lebo oni sú Romovia, ale pritom to pravda není. Ja mám, jak som to Vilkovi povedala, ja mám švagra cigáňa a je to kus dobrého a slušného človeka, dal by vám aj posledné srdce, pomôže vždy, keď treba. Takže toto, to, a takéto vymysly, čo tam vyprávala, že ja som proti ním a že proste, že som jej deti odlanárila, veď ona mi ich nočnou hodinou po polnoci len mi zavolali, že vezú mi deti nočnou hodinou po polnoci a pritom ja ráno 4. stávam do roboty. Veď tí chlapci hovoria sami za seba, veď to dieťa si to nevymyslí. Veď mal celý, Leo ten mladší, mal celý zadok čierny, od krížova až po stehna. Ešte detsko vám same neukáže, tuto mi vrazeva, mal som monokel, alebo povie Leovi, takto vrazev babka pesťou a Leuškovi sa hneď spustila krvička z nožtieka a veľmi plakal. Aj Leo, on sám, veď to sú 5-4-ročné deti, veď to nemôžu nikde vidieť, kde by si to tie deti vymysleli, sami povedali a videli, prišli tie deti, boli vynervované, vystresované, vyhľadované a on povedal, že my útočíme, že im nedával jesť, lenže keby on im dával jesť ako mali, tak by tie decka sa nesprávali tak, ako sa správali a jedli, oni nejedli, oni, ja som to povedala, je to sprosté slovo, ale tie deti žrali, on to vidíte, že to decko bolo vyhľadované, keď nezieš, nemáš. A jednoducho tie deti boli, aj sama pani doktorka, keď som s nimi prišla, teda, že im vlasy, Leovi vlasy vypadali, nechty zliezli dole, ona sama povedala, že tie deti sú vystresované, vynervované, že tie museli prežívať, jak sa hovorí, že peklo na zemi, ale ja nechápem, neviem pochopiť, 5 rokov, nech je tá mama akákoľvek, vždycky sa ich bránila, bola s nimi a za 4 mesiace, ak je s ním, sa takto otočila, ako už pri Leovi jej išlo o život. Povedali, že už ďalšie dieťa ona mať nemôže, lebo ona má zdravotné problémy. A teda stalo sa, Vilko mi povedal, že je tehotná, že čaká ďalšie dieťa. V poriadku, zakladaš si novú rodinu. Ja jej prajem, nech je v živote šťastná. Nech má zdravé bábetko. A nech sa jej raz vráti to. Nech pocíti to, ako ublížila ona. Neprajem nič zle, ale aby pocítila, pretože tí chlapci si to nezaslúžia a ja tiež nie. Čisto teoreticky zoberme si situáciu, keby ona pochopila, čo spravila, ako veľmi vám ublížila aj svojim deťom, boli by ste ochotná ju prijať naspäť a odpustiť jej? Viete, ak sa hovorí, že odpustiť, ale nezabudnite nikdy. A keby aj o 3. ráno, alebo to je jedno, kedykoľvek zabúchala, mama pomôž mi, vždycky jej pomôž, vždycky. Teraz sme sa aj snažili pomôcť, nechcela ostať u nás. Boli sme na kuratele, ponúkli jej krízové centrum. Pani kurátorka povedala, že tam treba platiť. Bola som ochotná to platiť. Povedala som jej, pomôžu ti, postavia ťa na nohy, dajú ti právnu pomoc, psychologickú pomoc, pomôžu ti. Ona to všetko odmieta, len my sme tí zlí. Čo myslíte, kvôli čomu, že bojí sa toho partnera, alebo je tak zalúbená, že nechce nič iné? Ja si myslím, že ona ho tak strašne ľúbi, že ona si, keď ho aj zbije, alebo čo, tak ona si to vždy nejako odôvodní a ona ho kryje proste. A hlavne teraz, keď je tehotná, ona nemá žiaden príjem, pretože ona si nič nevybavila. Ona nebola na úrade práce sa hlásiť, ak ju prepustili z práce. Ona nebola na sociálnom, na zdravotnej poisťovni. Ona nemá nič, takže vlastne ona je na ňo odkázaná teraz, lebo však nemá žiaden príjem, len rodinné prídavky. Ona iný mesačný príjem podľa mňa nemá, len tie rodinné prídavky na chlapcov, čo dostáva. Keby mala. Však. Deti sú u nás, ona dostáva rodinné prídavky. Od nikadiaľ nič ani koruna, starajte sa. Super.